Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Dobrý večer, toto je SOS. Niektorí sú vyslovene proti zásahu do ľudského tela. Proti silikónovým implantátom, proti odsávaniu tuku, proti farbeniu vlasov a tak. Pamela Anderson napríklad je celá takto urobená. Niektorí sú vyslovene proti zásahu do ľudského tela, že vraj je to neľudské. No keď sa pozriem na Pamelu, tak zistujem, že to môže povedať len tela. Ľudské tela. O. Sejím za výčne nádzujem menej malé, jak zahovoril ani ťuk. Dobrý deň. Prepáčte, možno na vás budem pôsobiť solventne, ale nie je tomu tak. Som strašne hladný. Nemohol by som použiť vašu jednu údicu na jeden rybný chyt? Prosím. Sejím za výčne nádzujem, jak zahovoril ani ťuk. Na. Taká. Haló, zdar. Je to 79, ani ťuk, strašne to vysel. Niekto, koho možno aj vy poznáte, to zase raz prehnal. Dnes žiarivo nám slnko svieti, lúčami zrieva mieru kvet. Poď k nám, to výzva šťastných detí, kde je mládež mocná, vzniká nový svet. Ahoj, ahoj, súdru. Zdravíme, zdravíme. Prepáčte, ale vy tu čo chcete? Oslavujem. Áno? Áno. Viete, ale toto je živé vysielanie, viete, tak... Vážne? No. Dnes žiarivo nám slnko svieti, lúčami zhrieva mieru kvet. Poď k nám, to výzva šťastných detí, kde je mládež mocná, vzniká nový svet. Poďte. Tak, počkajte, tu máte, toto vám dám. Poďte. A dnes žiarivo nám slnko svieti, lúčami zhrieva mieru kvet. Pán Vojtek. Poď k nám, to výzva šťastných detí, kde je mládež mocná, vzniká nový svet. Už o chvíľu príde Edita Papeky s borcami Mekým a Fekým. Tak nezabudnite. Pochválen, Ruženka, pochválen. Na veky, Klárika, na veky. Ruženka zlatá moja, hoď po mne info. No? Počúvaj, zlato, ja minule, keď som si stiahovala to nové video Merlina Mansonia, ak ti mi to padlo? Ale Klárika, ty nevieš, že podľa autorského zákona je napaľovanie trestné? Viem. Nech mi všetci vylezú na hrb moja. Tebe akou rýchlosťou to šlape? No, ja keď som minule četovala, tiež mi to padlo, ale to sa stáva, ja to mám celkom rýchle. Hej, mne ti to ide iba nejakých 125 kilo. Áno,
A to nové DSL-ko si už vyskúšala? Skúšala moja, skúšala, ale zďaleka nesplňa moje nároky. No, keď nemáš mikrovlnku, nie si in. Ja už som na internete 24 hodín denne. Online. Všetko je na webe moja však. A čo budeš variť? Knedlu. Ebenci. Pál Čáky robí skvelé obložené chlebíčky. Sám ich obkladá. Čáky. Obložené chlebíčky? Už je schôdza? Tie obložené chlebíčky som obkladal ja, vieš? Vieš, a to nie je jednoduché. Ty musíš chytiť chlebíček a celý ho komplet uložiť. No, ja som ho naukladal. Od Dunaja k strmým šitom patier, kde sa v zime v lete berie sneh. Poďte horia ohne pionierských vatier a všetci ozýva sa šťastný spev a smiech. My sme deti slobodného kraja, pod červenou hviezdou zrodené. Zrodené, kolem nám ako plamen žiaria, pionierské šatky červené. Dobre, ja by som len na chvíľočku, viete, my sme v živom vysielaní, viete? Fantastické, pekná pesnička. Kraje. A pozor, ten text je úchvatný. Jasné. A keď ako stromy vyrastieme, poď urob strop, otvorí sa pre náš šíra púšť, my sme stromy. Naša vlasteň, drahý kúsok zeme. Pozor, bude sa môcť na nás poľahnúť. A keď ako stromy... Poď, naučím ťa to. Momentík, prepáčte, viete, ja viem, že ste tu a všetko je fajn, ale prečo ste sem vôbec došli? Čak, oslavujeme. No dobre, ale čo oslavujete? Počkaj, ty nevieš, čo bolo včera? Včera? No však ja viem, že včera bolo voľno, no jasné, no. Ako voľno? No. Voľno? No. Včera bol najväčší sviatok v roku, to neboli Vianoce, to bol sviatok práce. Tak to je pekná hovadina, vám poviem. Oslavovať robotu, tak to je pekná kravina. To je... Moment, súdruh. Takto by sme si nerozumeli. Súdruh Vojtek. Sejno, a tyč nácujem náhodou, vením na jednej strane na druhej ani ťuk. Vy chytáte ryby? Ha? Že či chytáte ryby? Ha! A môžem si to skúsiť? Ale to zdá strašne také romantické. Sníh nechytá ryby? Strašne jednoduché. Ale ja strašne kričím, aby som vám ich neodplašila. Nevadí, ryby sú lúché. Chytiš, kúkaj. Chytiš sa prstiče, sa clon, srato a... Môžem? No. A nie na strom. Ha! Veru! Čo? Je, to je Lantia, si to počula? Ja neverím to. Ja celý tu 2 týždne mením na úrad z jednej na druhej, krmím tie moje ryby, ty si prídeš prvýkrát v živote, chytíš rybu, sám to môžem vysrať. Ja ani čuk. Práve v tejto chvíli máme všade po svete množstvo skvelých reportérov. Jeden z nich, Ján Petrovič, sa v tejto chvíli nachádza v Albánsku a my sa s ním spojíme naživo. Janko, ahoj Janko. Takže prosím ťa, kedy by mala na účet Národnej banky prísť druhá splátka albánskeho dlhu? Prvá splátka albánskeho dlhu by mala na účet Národnej banky prísť najneskôr do 31. októbra. Janko, nie prvá, ale druhá. Prvá splátka Nie, Janko. Pýtam sa, že kedy by mala na účet Národnej banky prísť druhá splátka albánskeho dlhu. Prvá splátka albánskeho dlhu by mala podľa zmluvy prísť na účet Národnej banky najneskôr do 31. októbra. Ján Petrovič, Slovenská televízia. Jano, druhá. Bože. Jingle.
Ahoj, chrobáčik. Čo máš takú dobrú náladu? Pil si? Ale kdeže, pusinka? Vyhral som 1000 korún. Áno. Ty si zase hral karty. Ale nie, pusinka. Nie. No a ako si vyhral 1000 korún? Stavili sme sa s kamarátmi, že kto bude mať najväčšie prirodzenie, vyhrá 1000 korún. Počkaj, chrobáčik, a ty mi chceš povedať, že si kamarátom ukazoval celého nášho frikulína? Ale kdeže, pusinka? Nie. Ukázal som im len toľko, aby som vyhral. Najkrajší sviatok v roku, sviatok práce. Práca oslobodzuje mysel. No, za 40 000 mesačne iste. Človek, nebuď egocentrický. Spomeň si, aké to bolo krásne, keď sme všetci spolu oslavovali sviatok práce. Sme išli po námestí, pekne, ruka v ruke. Pozdravujeme 1. máj! Nech žije 1. máj! A my všetci, nech žije 1. máj! Spolu sme pracovali, spolu sme oslavovali, spolu sme potom išli na cigánsku pečienku, na kolotoče. To bola kolektivizácia, pretože spolu sme silní. A teraz čo, súdruh? Teraz čo? No, ľudia sa uzatvárajú. Zlá životná úroveň. Je to všetko zlé, tie sociálne podmienky, istoty, zdravotníctvo, školstvo, kultúra. Ja viem, ale viete, ono sa to postupne snáď bude lepšiť, no. Keby sme neboli egoistickí, ale viac sociálni. Pán Vojtek, za toto snad nedostaneme pokutu. Ale nie, nebude pokuta. Nie? Strich? Strich. Busík dá, bude práca! No čo ty, moja čuňa nenažraná? No čo kúkáš na papeky, nény? No čo na ňu búl vypleštíš, jaké by ti dávala stravné lístky zadara? Jaká je papeky smutná? Jaká je frustrovaná? Aj meky, aj feky. Prihovára sa ti celý rok vľúdnym slovom. Škrapťa ťa po brúšku. Čo? Motivuje. A ty furt nič. Ty furt, keď dojdeš do dverí, tak si susedia myslia, že im nad hlavy zaparkoval ty rok na 4. Akože ne, že natáhla si sa do trikotíka, ne, cvičebného, že ideš z papäti cvičiť, ne, a tebe neprekáža, že keď ti prasne švík, tak vystrelíš z trikota jak raketa a urobíš si díru do plafóna. A ty sa nečuduješ, papeky, že je taká smutná. Ne, tebe to neprekáža. Vytáhni to decko z trúby, už aj na vlastné, zadrž, krkavčá mať. Počúvaj mi, táto to ne. Tu sa bude vítať jaro v rytme samby. Takže moja, natáhni chochol na hlavu a ideme na to. Meky, feky. Pozície, chlopci. A ideme. 1, 2, 3, praženica. Nejsem zdochlá veverica. Škerím sa a vítam jaro. Zdechla som. A čo sa stalo? A ideme, chlapci. A vítame jaro. A tešíme sa zo slniečka. Copacabana, Rio de Janeiro. A ideme. A na koníka. A na chobotničky. A na pankáčo. A na jaterničky. A ideme, chlapci. A porádne, a variácie. A úsmev do kamery. Tešíme sa. A na spátky. Copacabana. No čo kúkáš? Hlboka dýchaj a nežer. Šúňa. Busík dá, bude slunce, busík dá, bude mama, busík dá. Ako som už bol spomínal, v teréne máme mnoho schopných reportérov. Nepochybne k ním patrí aj Tonko Molnár. Budeme sa s ním baviť o dostavbe SND. Anton, čo je v tom novom matroše?
Materiály o dofinancovaní novostavby Národného divadla sú už aj vypočítané. Môžeme aj s tým? Môžeš, tak ako teda? Môžeš. Však nemám zapnutý mikrofón. Máme? Ja neviem. Nemám. Tono, nekašli a povedz, čo je v tom materiáli. Materiály o dofinancovaní novostavby Národného divadla sú už aj vypočítané, priemerné ceny vstupeniek budú... Ako? Materiály o dofinancovaní na... Už sa vymákni. Materiály o dofinancovaní novostavby do prdele svet... S tebou. Anton Molnár, Slovenská televízia. Vyššie platy, 1% nezamestnanosť, vyššie dôchodky, bezplatná zdravotná starostlivosť, chleba, mlieko, máslo a pivo iba za korunu. Každý novomanželský pár dostane byt s výhľadom na Beckov. A tu to poznáte? Internacionál? Poďme. Posledná splát, dajme sa na chod. Internacionála je ľudstva nový zdroj. Hovoríte, že bolo lepšie, hej? Tak ako všeobecne. Tak... Asi hej, no. Strih. Dobrý neskorý večer. My nedávame odpovede. My dávame otázky. Takže v našej relácii sa nič nedozviete. Aspoň ma ľudia poznajú. Mnohí historici si myslia, že Nostradamus zomrel. Milí historici, nie je to pravda, pretože Nostradamus dnes sedí u mňa v štúdiu. Dobrý večer. Zaujímavý názor, v podstate s vami súhlasím, ale skúsme po slovensky. Isté. Dobrý večer vám. Preletí vypchatá vrana. Vo vašej knihe proroctiev predpovedáte budúcnosť. Mnohí si ju však vykladajú po svojom. No viete, ja som bol strašne sfetovaný, keď som ju písal. Niekto sem hodí červený kyblik. Takže vo vašej knihe proroctiev nie je ani kúsok pravdy? Ale pre Boha nie, tak to zasa netvrdím. Prebehne moderná kričiaca dáma s historickým kočikom. Ale viete, poznáte to, ľudia majú tendencie zveličovať. Ale vo vašej knihe ste predpovedali druhú svetovú vojnu a tá fakt bola. To je úplná, to je čistá náhoda. Prebehne ukrajinský militantný vojak so zbraňou. Preboha, pán redaktor, však si na rovinu povedzme, ako by som mohol ja vedieť, že bude druhá svetová vojna. No, pretože ste Nostradamus. Ale to predsa ešte nič neznamená. Vybuchne sklad trhavín. Musím priznať, že som trochu zneistený. Takto skúsme si vaše schopnosti preveriť osobne. Čo napríklad čaká mňa? Tak vy sa obesíte. Ale to v žiadnom prípade, prečo by som toto robil? Tak pozrite, ja dôvody nepoznám, ale viem, že sa obesíte. To v žiadnom prípade. Áno. Ale nie. Ale áno. Ale nie. Ale áno. Ale nie. Ale áno. Ale nie. Ale áno. Zase jedna náhoda. Hovorím, ľudia majú tendencie preháňať. Ale jedno viem iste.
Táto relácia skončila. To je vymyslené, to je dotiahnuté k dokonalosti, to má perspektívu. Počúvate, že už len ten text, nie? A keď ako stromy vyrastieme, každý z nás rastie, to nezastavíš, to je vývoj, rozumieš? Aj ty rastieš, áno. Rozumieš, a to prirovnanie, nie ako stromy, lebo všetko, vieš, sa to tak pekne zastromuje, áno? Ďateľ. A vtáčik, ale pozor, stromy vyrastieme, to je tá perspektíva, lebo každý vyrastie, rozumieš, a môžeš robiť dobro, áno, vyrastieme. A pozor, otvorí sa pre nás šíra púšť. Áno, akože otvorí sa ti rozmery, neskutočné rozmery. Neskutočné perspektívy, technológie, nové, rozumieš, však ty máš rada aj tie rôzne nové prístroje, nie? Áno. Tie počítače, to všetko sa ti otvorí predsa, to je tá vidina, áno? A pozor, ale aby si vedel aj prečo to robíš, aby to malo celý ten zmysel, to vzdelávanie toho, naša vlasteň, ako, nie, kde žijeme, aj celá Zemegula. Niekto to má len svoj domov, pre všetkých ľudí. Áno. A pozor, bude sa môcť na nás spoľahnúť. Že my to vrátime ako späť. To je spätná väzba, rozumieš? Ty dáš, dostaneš, všetci spolu. Spolu sme silní. Rozumieš? No. Rozumieš tomu všetkému? Ja Takže nezabudneš? Nie. Určite, budeš nás voliť? 100%. Číslo si pamätáš? Pamätám, neviem. A keď ako stromy vyrastieme, otvorí sa pre nás šíra púšť. Naša vlasteň, drahý kúsok zeme, bude sa môcť na nás spoľahnúť. Nezabudni. Číslo voliť. Díky. Púšť. Dobrý. Že todos! Ty si chceš zachytať ryby, ja tu budem krmiť ryby, vy moje ryby vás krmete a vy to budete chytať, ja keď vám budete si tam hovno, vypadne od táto ja nikomu už ani sa nepožičam. Sa! Ha! Ja som vám sa len povedal, že som váš syn a ja serem na takého otca. Ha! Dobrý večer, toto je SOS. Niektorí sú vyslovene proti zásahu do ľudského tela, proti silikonovej... Púšta. Vie, mládež, mocná, vzniká nový svet. Pálčáky a jeho chlebičky. To je nadpis? Obložené chlebičky na schôdzi. No čo ty moja čuňa nenažraná? Čo? No čo na pokapete? Ja som sa zabudla, že máš hlas. To sa nedá zláknuť. Ale veď to nevadí, pusínka. Ja tak bavkám, kedy sa mi zachce. Ja mám dobrú náladu. Dobre. Ja si to odohrám celé. Víš čo, hrá sa. No chce odísť od 12. do Prahy. Ja. Zase si hral karty. Nie. Nehral. No a potom čo? No, stavili sme sa s kamarátmi. Že... Počúvaj, chrobáčik, a ty si ukazoval kamarátom celého nášho bimbasa? Kdeže? Ako to myslíš, pusínka? Akože bimbasa? Že bimbam? Počkaj, chrobáčik, a ty si ukazoval kamarátom celého svojho nášho frikulína? Počkaj, ja ti dám frikulín. Ja jak vidím Emila, tak nášho, ale keď poviem svojho nášho. Počkaj, chrobáčik, ty si našim kamarátom ukazoval celú... Super nejde. Našim kamarátom nášho.